S vami je Glitskater a dneska tu máme poprvýkrát Rivals. Áno. Ešte k tomu, že som nevydával videa, za to sa veľmi omlouvám, jak si říká. Ale mal som veľa práce, lebo viete, teraz skúškové obdobie je také, neviem či u vás, ale u mňa rozhodne, málo. What the fuck? OK, tak ideme proti typkovi, počkajte. No. Nie, ja nechcem arénu. Keď pôjde arénu, ja to livnem ani náhodou. Ľudia, určite mi napíšte, aký máte level. Ježiš, išla aréna. No, napíšte mi proste, aký máte level, čo všetko, aký loadout a tak ďalej. No a teším sa a určite mi napíšte aj vaše mienka do Robloxu. Takže celý katana, aj vrep, no fuj. Stain it, toto si dám. Že by som chcel skin taký. Arch katana. Vec, a to je, že mám 42 kľúčov, čo znamená, že ideme kúpiť za 10 finishery, počkej, ktoré sú to? Chcem zažiť tieto. Tento myslím, alebo tento? Kúpim ten. Ja, aj toto je finisher. Tak, už toto nikdy nebudem robiť, hej, lebo šetrím si skôr na zbranie, ale jeden ničomu neuškodí. Pôjde dačo dobré. Opa. Čo mi padlo? Ježiš, to je fakt najmenej užitočné. Ale ideme do 2v2. Poďme. 2, 1. Možno to prehráme. Prosím. A nedávajte arénu. Wow. No toto radšej backrooms. To je jedna z najmenej obľúbených map, ale prvá je... viete čo myslím, ne? Ale jak sa to ozýva, to je super. Wow. Prvá... yo, skap. Wow. Prosím. Ježiš, ono toto. Dobre, idem k knifeom. Asi. Tak, flare gun, knife, molotov. No tak hej, oni, kúknite sa, ak hrajú. Kde sú? Hej. Au. Wow. Prosím, poď. Tu. Ale hlavne mi skápalo. Pardon ľudia, no ale ja som extrémne teraz nahypený, lebo viete, no proste viete. Au. To nemyslíš vážne, on nám... Prečo má iba Assault Rifle? Hej, ale hlavne, že knife má. To sme prehrali. Viem stratégiu, idem RPGčkom. Vergana, knife, granát. Opa. Wow, ty kokos, jaká prestrelka. Ja, už ak som ani prd neurobil ešte. Prosím, jeden out, ešte druhý. Tá čainsawka! Bomba. Ježiš, ja sa to rozhrám na tačaní.
Takže hej, ja väčšinou nehrám RPGčko, takže to pre mňa novinka. Prosím, skáp! Prečo tá typka musí s nožom? Bože môj. Hrozné. Keď ľudia hrajú mozku. No tak ideme... Prečo nie 1v1? Jedno. No poď, čo ty prehráš. Yes. No, prosím. Snajperka, dáme flare gunu, a ne. Katanu a molotov. Ešte jeden taký tip, že second gunou, proste tou druhou, sa pohybujete rýchlejšie. Wow. Aj. To dá úplne do prešíc. Vidíte? Kámo, tu typka. 50. Kde som to hodil? Yes. To si skapala, čau. OK. Teraz ideme druhou stranou takto na ňu. Či na ňu, alebo ja neviem, hej, na ňu. Oh. Ty kokso typka. Skill. Normálne. Pak skill. Oh, kam som pošiel? Ej. Prosím, ale ono pôjde nožom, hejže. Nie. Prečo furt idem head? Oj! Išlo. Ľudia like a odber, prosím. Dajte odber ak si myslíte, že toto vyhrám, a dajte like, ak si myslíte, že toto vyhrám. Hej. Crimson Wrap. A to za čo zase? Som nespravil. To nás zajímavé. Je to želý, tak to je typka hra na istotu, či co? More, že si verší, pretože si ale isto. Kamo. Ja to tam kde hodím. Ja som to chcel trafiť. No hej, ja som počul, ak si dal knife. A teraz som počul, ak som tedy granát hodila. No, neviem to hrať. Akože hej, 34. Chápem, ale... Prečo nebudem dať headshot? Headov chcem. Ja chcem headu. Wow! Ty. Čo tu? Čudák. 3-0. Krása. Poď. Samozrejme, že to vyhrám. Oh. Nemám autošút, no teda auto-aim. Aha, 4-0, to je to v pohode už. Táto som vyhral. Kam pošla? Jej. Nie, nechcem padať. Prečo strieľam? Ja stupí. 150. No 5-0, akože hej, čo som čakal, som 52, no 34, takže chápeme sa.
Typek čo? 74. Ja v pohode. Ne. Proti nemu nejdem. 186. Ne. Hi bro. Dobrý to, kamo. Iba 1v1. Chcem ísť Nie, chcem jeho 1v1. Poď, prosím. Come on, 1v1. Nie. Ani náhodou ešte. 18 levelov menej. Áno, vadom. 1. Prosím. Čo? Yes, Crossroads. Let's go. Obľúbená mapa. Dáme katanu, molotov. Lebo podľa mňa typek na snajpu. Dáme si voľme. Hej ma. Dobre som si vybral. Jaj, ty, stupy. Jaj. Kamo, ty čo ideš katanu? Dobre, katana fight? Abo ne? Ty čo hráš, kamo, jak? To bolo čo? No to, že má 70, ešte má to dačo, taký bundle kúpený, no to nevie hrať, tak. Bars. Prečo išiel katanou? To nechápem. Kde si? Typek. Hello, aha. Nenapadni. Čo? Jak ma dá ona? Ale však veď... What? Teraz som to nepochopil. To za čo? Ešte tu je. Budeš čitovať. Heja. Heja, heja. Heja, heja. Heja, heja. No, daruje. Ideme. 2-1. Akože hej, 70 to nepochopím. Ale ja si pamätám, že som raz prinútil odpojiť. Som zde... Kde? Čo? Kto? Kde? Ty, kamo. Je 150! Ja by som mohol dať trickshot. Hej, ale to nejde moc na mobile. Krásny skinník, všetko zariadí. Heja, heja, kde je typek? Heja, typek, kde si? Jaj, toto neviem, jak som dal. Krása. On podľa mňa ma necháva a teraz príde akože kombo. Jaj! No neviem, podľa mňa pôjde kombo. No kombo, pôjde proste hype. A kde on by ma zaujímalo. Ja som buď slepý iba, alebo neviem kde. Iba to druhé. Ale fakt kde je? Jaj, tam. Ja! Ja som mu dal 150! No, ľudia, toto bude na dnes asi všetko, takže... Čaute!